Krásný dobrý den, my vás zdravíme zase od nás Trendy Baby. Já dnes tady mám Erika, díky, že jsi přijel a on nám představí novinku Baby Zen Jojo 3. Ano. A já ji uvidím taky úplně poprvé, takže se na ní podíváme a já se tě budu asi ptát, tak nějak znáš mě, viď? No jasné, úplně v pohodě. Jo, tak jdem na to. Áno, takže predstavujeme Baby Zen Jojo 3, ale je to 4. generácia kočíku, hej? Lebo medzi jednotkou a 2 bolo ešte plusko. Takže preto je to Jojo 3. Kočík je od roku 2012, takže teraz to je vlastne 4. generácia. A ja som doniesol toto video skôr také porovnávanie, lebo ten Baby Zen na tom českom trhu je strašně dlho, takže ľudia ho poznajú, majú ho nejako navnímané. Pro ty, kdo by neznali, tak je to kočárek, který byl podle mě jako první skladný kočárek s tím, že splňuje rozměry příručního zavazadla do letadla. Takže jedná se o golfky, které jsou extrémně skladné, lehké a tak dál. Áno, ja by som doplnil, jedná sa o golfky, ale jedná sa takisto aj o mestský kočík na každodenné použitie do každej sezóny, pre každú príležitosť. To si vysvetlíme prečo neskôr. Ale áno. Takže máme tu prinesené aj obidva. Skôr sa zameriame na to, že v čom je rozdiel oproti tej Jojo 2 a potom neskôr určite predstavíme aj ďalšie nejaké veci. Tak idem. No ja prvé, čo chcem ukázať, je už len toto, hej, lebo proste, keď si všimnete, tak reálne prešlo to aj rebrandingom, hej. Už to spadá všetko pod stoke. Baby Zen nebude, zostáva Jojo, preto to voláme Jojo kočík a aj na textíliách a na všetkom v podstate bude stoke logo, aj na krabiciach a vylepšili sme postupne aj či už balením, čo zistíte vy, lebo v podstate sa tam používalo lepidlo veci, teraz sa dá pekne rozbaliť, použiť znovu zase, takže používame také nejaké kartóny ekologické, tak sme to v podstate dali pod nejakú jednu značku, hej, takže v podstate je to už súčasťou toho. Takže už prvý rozdiel si všimnete na tom, že tam máte všade stoke logo. Druhý rozdiel je už rovno viditeľný aj v mojich rukách. Síce to nepocíti dieťa, ale pocítite to možno vy, keď to nosíte. Je tu aj mešový poťah v rámci ako keby nosenia, nosítka. A myslíme aj na pohodlie, keď to kočík prenášate, hej, lebo často ho skladáte, často sa s ním hýbete a naznačuje to, že budeme používať viacej mešového materiálu aj na tom kočíku, nie len na tomto nosítku. Hej, takže keď si to rozbalíme, postupne. Táto taška prichádza rovno s rámom, takže takéto balenie praktické je súčasťou rámu a rám si môžete kúpiť tento klasický čierny, ktorý poznáte, ktorý keď teraz rozbalím, tak ho uvidíte celý v čiernom, alebo proste tuto vedľa je biele prevedenie na takže zůstává to stejný, že si koupím teda rám a k tomu si dokupuju tu textíly. Presne tak. A zůstává to, že teda můžu ten kočárek použít od narození, takže si koupím buď textíly od narození, nebo dokonce i korbičku. A mám na výběr z 2 možností, a nebo teda si kupuju klasické golfky z textilí 6+, takže to mám pro větší miminko už a to je většinou ta častější varianta, i když teď si myslím poslední dobou ten trend už začíná být i u nás tak, že chceme mít ty kočárky opravdu jako velmi skladný a lehký. A už teď začíná i sem postupovat to, že tyhle lehký kočárky se používají od narození. Presne tak. Ono v podstate, my sme to vždycky tam mali, už posledné 2 generácie predošlých kočíkov mali možnosť na tie novinky, boli to, že my sme chceli používať od narodenia. Súvisí to aj s filozofiou stoke, že u nás už aj tie jedálenské stoličky, triptapky používate od narodenia s newbornom a postupne to rastie. Takže je to toho súčasťou. Áno, na kočík viete dať cez maxikozy, adaptéry, hoci ako autosedačku. Nemusí to byť len B-Safeka, ktorá bola k tomu. Ja som to skúšal akokoľvek. A to môžete využívať ako keby ten rám aj do 1 roka. Čo len je ešte taká výhoda, napríklad, že keď máte tento newborn, tak sa nemusíte bať pri autosedačke, to je len taká vychytávka, že to dám iba takto dole, zložím a cez adaptéry len na to pricvaknem autosedačku a nemusím to celé dávať dole. Keď dám autosedačku dole z adaptérov, tak si to zase iba zacvaknem a dám dieťa ležať a pokračujem ďalej bez autosedačky. To je len taká rýchla vychytávka, že ako to vie byť praktické, hej, že v podstate a nebo si tu textíly celou sundám, dám si tam jenom adaptéry a mám prostě pořád jenom v autě lehkej skladný kočárek a prdnu na to a používám to jako nohy pod autosedačku. Presne tak, samostatný rám. Takže tie textílie, ktoré tu mám, takže v podstate máme tu starší a novší model. A ono už pri takomto zatvorenom niektorí nájdu ako keby 5 rôznych zmien, hej. Co je nový, co je starý, promiň? Tohle je nový? Áno. Tohle je starý. Presne tak. Nám to teď přehodil. Presne tak, prehodil som to. Jo, barva je tam iná. Ale farba iná je len na textílii, ale tá nie je. Barva ty poistky. Presne tak, farba poistky, my sme trošku viacej prispôsobili ju ako keby stoke logu. Ale naše stoke logo je takto a stále je to ako keby brané ako červená farba, lebo tie bezpečnostné prvky na tom kočiku musia byť v tej červenej farbe, hej. Takže je to brzda,
a je to v podstate ten bezpečnostná poistka, o ktorej sa budeme baviť, lebo to slúži na to skladanie toho kočíka. Hej? Inak nic nevidím, znamená, že v podstate, keď si všimnete, je tu dlhšie ako keby predĺženie, čo sa týka odpruženia. Hej? A to si porozprávame neskôr. Už keď to máme takto zazumované, tak vidíme aj túto šedý pás. To znamená, že keď bude v zime skôr tma, všetky 4 kolečky budú reflexné, hej? Takže bude viacej svietiť. Keď sme takto prizumovaní, tak si vieme všimnúť, že na jednom kočíku sú dierky, na druhom nie. Ja to ukážem takto, aby ste videli. To je zadná opierka. Hej? Toto je staršia. Toto je novšia, takže máme tam nejaké vetracie dierky. Súvisí to už aj s použitím mešového materiálu, to znamená, že bude viacej predĺžný, keď si ho ukážeme. Hej? Je tu aj farebnosť trošku na tomto logu, to si povieme neskôr, ale tiež to súvisí s odpružením zadných koliečok zase. Keď si všimnete, túto potom dávali sme zase 100 logo, takže ako keby sme tam ako keby trošku viacej pridali. Ale viacej variácií a viacej možností uvidíme, keď si ich rozložíme. Hej? Rozkladá sa úplne jednoducho. Keď mám vyrovnané kolečka, nič nerobím, nechám iba gravitáciu spraviť to, čo treba. Nič som nestlačil, nič som neurobil. To nám zostalo stejný. To nám zostalo rovnaké. V podstate hovorím, nič nerobím. Ľahší kočík na rozkladanie nenájdete na trhu. Hej? Nič som nestlačil, nikam som sa nezohol, len som chytil madlo a nechal padnúť. Dobre? Takže prejdeme si to ešte raz teraz do začiatku. Promiň, vlastně jako to gro toho kočáru zůstalo stejný. Je tam úprava ak myslíme vizualizáciu, zmenili sme niektoré veci ako keby funkčnosti, hej, nám sa ten vizuál a dizajn toho kočíka páči, takže na tom dizajne akože sú malé zmeny, ktoré sú ako keby zaoblenejšie hrané veci, ale väčšinou sme sa zamerali na tú funkčnosť, to, čo dieťa využíva, takže akože vizuál a skladanie zostalo rovnaké, vysvetlíme si prečo, ale áno, skladanie zostalo také isté, ako bolo predtým. Hej, takže keď sa zameriame ešte raz a ideme od spodu, takže kolečka majú pridanú reflexiu. Je tu vyššie odpruženie. Taký fun fact je rovnaký typ odpruženia. Ja keď si na ňo, sadni si na ňo, si kľudne posaď. Bože, ten kočík znesie a na toho kočíka sa sedám aj ja, hej. Takže v podstate pohodlnosť vecí, amortizácia a to odpruženie zadných kolečok je v tomto. Preto je toto biele. A keď si pozriete, tuto je čierna, biela časť je predné odpruženie, toto je zadné odpruženie. Takže keď pérujem, tak pérujem na zadnom aj na prednom. Hej? Super. Rovnaké odpruženie v podstate a rovnaký typ patentu používajú francúzske rýchlovlaky. Keď vlak ide extrémne rýchlo, stačí malý pohyb a tak by sa pasažier ako keby rozkýval, tak my rovnaký patent a rovnaký systém používame túto. Hej, že je tam v podstate jedna taká časť, ktorá ako keby zabezpečuje, aby sa ten kočík menej kýval. V tomto kočíku to nie je síce rozdiel, ale my tu máme patent aj v tom, že nemusíte brzdiť predné koliečka. A je jedno, na aký povrch prídete. Či idete po malých kamienkach, či idete po veľkých kamienkoch, či idete po poli, po nespevnenej ploche alebo po betóne a po klasickom chodníku. Ten kočík nikdy sa mu nebudú Takže nearetujú kolečka, ale prostě je tam nějaký mechanismus toho, že se nebudou presne takhle. tak. Čo je veľmi praktický dôvod, vieme, že pri ultraľahkých kočíkoch a kočíkoch celkovo ženy hľadajú vždycky ako keby veľké rozmery na to, že čo môžu odniesť. Teraz v podstate opticky to nevyzerá, ale je certifikovaná toto na 10 kg z pôvodných 5. Takže je tam dvojnásobná nosnosť košíku. Dobre? Keď prídeme trošku bližšie, tak uvidíme, že je aj trochu iné prešitie. Hej? A vyzerá to trošku kvalitnejšie, možno to vyzerá viacej ako keby tak prémiovejšie, tak sme sa trošku aj tomu vizuálu povenovali. A ten madrac je taký ako keby viacej taký priedušný. Keď si to zoberiem, že tuto do spodku sme použili ten meš, tuto bola použitá iba čistá látka, ja vám to ukážem. Tu som si pripravil. Ja som dneska pripravený. Ty si úplne pripravená. A kdy si to udělala? To som ani nevedela. Veľa vecí. Keď si pozriem, hej, že toto je pôvodná látka, hej, že bola to iba textília dvojitá a toto je úplne ako keby také mäkšie, tak si predstav, že máš ako keby dvojitý madrac aj pre to pohodlie toho dieťaťa. A v podstate ide po celej dĺžke, ide to pre tá vzdušnosť, lebo aj tuto na spodku sú vetracie mriežky, čo na spodku nebolo. Hej? A můžu já to použít s tím, že to úplně sundám teďko, nebo ne? Vždycky tam budu mít. Dá sa to použiť aj bez toho, ale vždycky. Hej? Máte tam aj ten suchý zip za veci. V rámci balenia sú aj na to ako keby krytky na ten suchý zip. Takže si ho prípadne môžu nechať, ale môže to použiť. Ja by som to použil s týmto, lebo tá bezpečnosť, respektíve tá dvojitá vrstva pre to dieťa je ďaleko komfortnejšia. Aj vy, keď sa chcete doma dobre vyspať, základom je kvalitný madrac. Hej?
Takže Já jsem to je myslela, když asi... budu někde třeba na dovči, kde bude extrémně Chápem. horko, takže jako nechám to děťátko jenom na té síťovině Je mi to a že to jasné. jako větrá. Úplne áno, on treba dávať pozor, je tam ten suchý zips, takže keď si jo. nezahodím tie krytky, ktoré tam sú v rámci toho balenia, keď ten kočík rozbalíte, tak to viete zakryť, aby sa vám tam nedostala špína veci, aby vám to stále fungovalo. Hej? Takže mali sme dvojitú nosnosť košíku, dvojitý komfort pre dieťa. Pokračujem ďalej. My sme ten mesh začali používať už aj na opačnej strane tých pásov. Hej? Tu to nebolo, tu je. Takže keď otočím, tak ten mesh je všade a je aj pod celou dĺžkou, ako sme sa bavili, celej tej textílie. Dobre? To je dobrý. Pre tým pásom sa potom A povenujeme... není to delší? Je, všimla si si. Aha. To bol jeden z najväčších problémov, že všetci si myslia, že ten kočík je pre panenky, malinký, útlý, dieťaťu visí hlava, neviem čo podobné. Áno, je to dlhšie. Sme dali, tuto boli raz, dva, tri. Tu sú 4 dĺžky a dokonca, keď ešte ležím, sme tam pridali vankúšik. Hej, takže reálne tomu dieťaťu proste bolo to, že prepadne hlava, neviem čo, vykyváva. Počúvame. A ten vankúšik je súčasťou textílie. Jo, to je na té střížce. Na tej striežke. Dobrý. Hej? Dobre? To je dobrý. Takže takto. Takže áno, si všimla aj toto, to je úplne super. My sme sa povenovali aj takým vlastnostiam, ktoré možno akože konečný spotrebiteľ nevidí, ale pre vás to bude lepšie, lebo najčastejší problém, ktorý bol, alebo keď ani nie že problém, lebo to bola reklamácia, alebo bolo to súčasťou používania, bolo to, že buď sa reklamovali tieto gombíky, že proste... Ja som nikdy neměla reklamace, my sme fakt nikdy Nie je to len Česká republika, je to celosvetovo, že keď už bol nejaký problém, a ja vysvetlím, prečo si nikdy nemala. Hej? My ten kočík interne nazývame James Bond. Vieš prečo? Ne. Aký je to agent? 007. Dobre. Počet reklamácií na náš kočík je 0,07%. Z 15 miliónov predaných kočíkov celosvetovo od roku 2012 máme reklamácie na úrovni 0,07%. Preto voláme, že James Bond. Hej, že tá kvalita toho kočíka sa fakt skrýva v použitých materiáloch, vo vnútri, aj v tom. Já jsem musím říct, že jsem nezažila snad reklamaci za tu dobu. A to já jojo prodávám docela dlouho už. Jako. To sme radi, tak, ale aj keď sa stane najčastejšie problém, aj po dobe, ktoré máme 3-ročnú záručnú, hej, tak ako sme mali na iné produkty v rámci stoke, tak sme to zladili s tým, že keď si zaregistrujete nákup, tak dostávate o rok navyše záruku k tej štandardnej 2-ročnej, ale aj tak sme spevnili tieto gombíky, ktoré najčastejšie sa používajú, lebo vždy, keď idem skladať kočík, tak keď zložím madlo, tak tieto gombíky stláčam. A potom druhá vec je, sa vrátim naspäť k tým šírum, ale tak akože pásom. Najčastejšie sa stalo, že keď ste tieto mali rozložené a keď ten kočík zložím, tak oni ako keby viseli. A niekedy sa na to vstúpilo veci a zlomil sa ako keby tento plastový mechanizmus. A keď sa toto zlomí, tak reálne vy potrebujete celú túto čiernu textíliu si ako keby vymeniť novú. Teraz nové pásy sa vlastne ako keby prvýkrát sa iba takto pripútajú a nechávaš to celý čas tak. Nemusíš to už rozoberať a potom v podstate toto spájam a už to len zapichnem sem. Hej? Takže používam. Ako náhle to roztvorím, tak stále ako keby toto si nechávam tak. A keď ho zložím, tak to zostáva zabalené vo vnútri a nemôže sa stať. Je to proste nedopatrnosť, ale myslíme na to, čo sa... To sú takové veci, na ktoré by človek možno ani neprišiel. Presne tak, ale akože my reálne to vidíme, že aj keď máme tak málo ako keby oprav veci, tak je to jednak pre zákazníka musí dojsť, vymeniť textílu, nemôže používať, požičací kočík, potom vy to musíte poslať, my vám pošleme novú, alebo vyjadrenie k tomu a podobne. Hej? A zbytočnosť. Presne tak. Dobre? Čo bolo ďalšie? Ľudia si všimli, tak reálne nám hovorili, že potrebujú predĺženie striežky. Hej? Takže reálne máme k dvojitému košíku, k dvojitému komfortu máme aj dvojku dĺžku, čo sa týka ako keby tej striežky na predĺženie. Áno, tak to je také krásny. Potom, keď sa vrátim sem, trošku sme zmenili vizuál toho okienka zhora. Viete, na čo slúži to okienko? Bych koukala na to memčo. No, však práve. A áno, viete skontrolovať si svoje mimčo, ale 90% ľudí, keď tam dám kočík, tak asi viem, čo to dieťa robí. Keď ho tam pripútam a je v bezpečí, tak reálne maximálne niečo cumlá alebo sa s niečím hrá. Dôležité je, že to dieťa vidí vás. Hej? Lebo potom pri tých ultraľahkých kočíkoch, keď dieťa nevidí mamu, čo robí? Nakláňa sa do boku, chce sa pozrieť, či je mama stále za ňou a veci. To sa len tak pozrie hore, vidí ju tam a nemusí sa ako keby nakláňať do boku, aby sa prevrátilo. Takže je to aj pre komfort toho dieťaťa. A áno, no však nie, ale proste je to ako keď máte aj psa, hej, keď pes vám niekam utečie
a nenájde majiteľa, tak je v strese, hľadá sa. Takisto dieťa, keď vás niekde nevidí, začne plakať. Ale líbí se mi tady to odvětrání. Presne tak. A že môžu zakrýť to okienko. A skrz toho, aby nesvietilo priamo slnko z hora, lebo však pred mesiacom boli 40-ky veci a podobne, tak si viem zakryť okienko a viem použiť vetraciu mriežku. Hej? Takže to sme tam ako keby pridali. Keď sme už takto vzadu, tak sme ako keby aj spevnili ten zips, ktorý sa používa vzadu na nejaké drobnosti, tak tu je v podstate spevnený. A keď tam šiahneš dovnútra, tak sme aj zdvojnásobili tú textíliu, lebo tam dávate väčšinou kľúče, ostré predmety, veci, aby sa nestalo, že sa vám to pretrhne alebo niečo s tým spojené. Takto, keď sme ešte vzadu, tak ďalšia vec je, to madlo, na ktoré to držím, ide viacej do šírky. Ja to vidím, teď to vidím. Že proste je aj ten komfort toho kočíkovania vecí. Kočík je trošku vyšší, lebo však máme o 0,5 cm možno vyššie tie kolečka veci, takže pôsobí možno už aj trošku ale vyššie. vidím, že je trošku širší. Aj veci. A keď si zavrete oči a idete, tak v podstate reálne to tam zistíte a máte. Hej? Ďalšie nejaké také vychytávky sú, že keď sa pamätáte... Ja, ešte promiň. Pýtaj sa, hovor. Určitě to, nezapomeneš to. Polohování mě zajímá. Polohování. Úplne jednoduché. Hej, že proste používam jeden prst a jedným prstom buď zatiahnem, alebo jedným prstom ho odtiahnem. Víc do lehu mohol by ísť, keby sme predĺžili tú textíliu, ale sme sa rozhodli nerobiť to. Prečo? Kvôli bezpečnosti. Bavíme sa o ultra ľahkých kočíkoch. Áno. Ľahké kočíky 6 kg, 6,2 kg. Dieťa, keď je malé a je v plnom lahu, tak to nemá ako keby taký. Hej? Na plný lah používam toto. Vyslovene. Tu mám komfort dieťaťa, madrac, mám tu vankúš, textília, všetko. To je plný lah. Zostalo to rovnako, ono to vyzerá opticky trošku inak, lebo tam mám aj vankúšik, veci. Vypadá to, že to je víc ten leh. Ale je to v podstate, ten je možno viacej vynosený, alebo tak, ale reálne mne přijde, že to je víc. Sklon zostal, keď tam ešte zaťažím to, je to proste, sklon zostal rovnaký. Je to kvôli bezpečnosti. Ale keď si zoberieme aj konkurenciu, aj konkurencia proste by mala mať, akože respektíve tie polohovateľné voľného lahu sú preto, aby konkurencia tiež vedela povedať, že to má od narodenia. Na narodenie a dieťa, kým je novorodenec, do tých 9 kg sa používa plný lah, potom sa ten plný lah používať nemá. Toto je najbezpečnejšia poloha. My sme zväčšovali ten komfort toho pohodlia, toho ležania a sme v ultraľahkých kočíkoch. Mamička sa môže zakecať veci, trošku sa posunie dieťa a keď má 12-13 kg, tak ten kočík sa správa úplne inak. A to je jedno, či to je tento alebo iná značka. Hej? Je to ultraľahký kočík, z 15 miliónov fakt predaných, tam akože reálne vyspí sa na tomto dieťa, ako ho naučíme, položíme, nemá s tým žiadno ako keby nejaký problém. Nemá to ani nejaký zdravotný problém. Dokonca aj ja, keď mám problém s krížami alebo vecami, tak reálne, alebo keď nechcem, aby som mal hlavu zapadnutú alebo niečo, keď som dospelejší, tak reálne si dám ako keby a dajú mi tú polohu trošku ako keby zohnutú v bedrách, hej. Aj keď som vo wellnesse a idem na tapidárium, kde si idem odpočinúť, tak tiež je to v tvare V, hej? Že proste málo kedy človek relaxuje cez deň a spí a ako keby odpočíva v plnom lahu. A tak jako berme to tak, že to je cestovní kočárek, není to na pravidelné spaní. Poviem ti tak, mám kamošku, ktorá má tento starší kočík a pred 2 týždňami sme boli cez týždeň na festivale. Cez deň, ona že dojdem po obede, máme režim, medzi 1:03 chodí spať. Došla o 12:00, my sme tam došli, 10 000 ľudí, hudba nahlas a dieťa 1,5 hodiny spalo v kočíku a proste, to je tak, ako ty hovoríš, že nemusíte byť ticho, však zapíname vysávač, zapíname digestor, aby proste dieťa zaspalo, keď je to nejaká hudba. Ale proste, áno, proste ako na občasné spaní, úplne v pohode. Aj každý deň úplne v pohode, cez deň na to prespanie rýchle, hej, že fakt, že preto sme zväčšovali ten komfort a toho madracu a toho pohodlia a týchto vecí a je to plnohodnotne veľmi príjemné. Hej? Takže k tomu polohovaniu. Čo sa týka nejakých ďalších vychytávok alebo niečoho, tak my sme ešte keď sa pamätáte, tak keď sú nejaké kočíky navyše alebo tašky, keď používame, tak sme pridávali takéto vešiačiky. Teraz momentálne je to rovno už zaintegrované v tom kočíku. Super, my sme pořád strácali. Takže nemusíme to strácať. Tak to je dobrý. A keď máme nejakú maličkú taštičku alebo nejakú flašku s vodou, ktorá sa dá, tak ju môžem iba ako keby tam zavesiť. Protože k tomu je totiž taková šikovná taška, která je jako na kolečku a ta se vlastně přichytila nahoře za tyhle ty a my jsme je vždycky úspěšně tady na tom vystaveném ztratili. Presne tak. A tá taška v podstate zase, je to jeden z doplnkov, kedy mamička si povie, že zase potrebujem niečo navyše, že proste 10-kilový košík dovnútra, do tej tašky dáte ďalších 10 kg, je tam to pridané kolečko kvôli tomu, aby celá váha tej tašky bola na tom kolečku a neprevracala sa, lebo zase stále sme v tej sekcii ultraľahkých kočíkov a skvělý. Hej, takže
A najväčšie vlastnosti a najlepšie, ako keby zistíte na tom kočiku, fakt je, že keď sem prídete a vyskúšate si to. Hej, že ten komfort, tie jazdné vlastnosti, veci, aj všetko, tie použité materiály vo vnútri. My dokonca nepoužívame žiadne lepidlo. Čo znamená, že hoci čo sa vám na tom aj pokazí, či už po 3 rokoch, či je to v rámci záruky alebo po záruke, my vieme opraviť každú malú somarinku. Nemusíte kvôli... Lebo najčastejšie čo? Madlo sa dá vymeniť, lebo to najčastejšie všetci majú ako keby nejakú náhradu. Kolečka tiež. Ale niekedy sa vám pokazí nejaká malá časť v niečom a potom povedia, OK, ale tak už nový rám. Jasný. My to vieme vyslovene rozobrať a opraviť. Super, hej? tak jo. Materiály zostali fakt automobilového priemyslu, netreba sa toho báť. Fakt tie kolečka kvalitné, oni síce vyzerajú, že sú plastové, ale znesú aj mňa. Fakt, že ja mám do 100 kg a úplne v pohode ten rám, hej. A tu vidím to pérovanie aj v tom zadnom klbe a aj v tomto. Čo sa týka doplnkov, je ich tam kvantum. My dávame tým mamičkám možnosť, že ona možno síce nemyslí na to všetko, čo bude ako keby potrebovať v rámci toho, keď sa narodí to dieťa. To je proste geniálne. Ale reálne môže sa stať, že povie, OK, teraz sa mi narodilo druhé dieťa, tak dávame tu možnosť, že môže si dokúpiť druhý kočík, alebo ten board, alebo proste ide s tým fusakom, s lyžami a vecami, lebo ide zima, hej, že fakt je to celosezónny a na každú príležitosť. Jde k tomu dokoupit ještě skejtík pro druhé děťátko, to má i sedátko, a případně k tomu jde dokoupit ještě ten Connect, takže si z toho můžu udělat kočárek i pro 2 děti. Dokonca som videl, že je taký variant, že človek mal 2 a existujú, my to oficiálne nemáme, ale spojíte si ich cez 2 a máte ako keby 2 samostatné rámy a viete mať aj 2 vedľa seba, lebo niekedy ten Connect niekto chce mať aj s 2 ako keby kolečkami, takže dá sa akože fakt, že vymyslieť. Keď si pozriete, tak ako hovorím, Stokke logo aj tu, tak jo. Stokke Baby. Jako já musím říct, že já Jojo mám jako ráda od jak živa a tady samý teďko vylepšení, takže já myslím, že je to parádička. Cena, jakože když jsou tam vylepšení, cena se nám zvedla nebo zůstala? To je to, čo chcem ešte povedať. Všetky tieto vynovenia, akože reálne sme si ich povedali možno 15-17. Keď niekto predstavuje nový iPhone, dá tam 2-3 nové vylepšenia a povie, že je to úplne nový telefón. Takže tento nový kočík je bez vplyvu na váhu, rozmer aj cenu. Všetko zostáva rovnaké. Krásná práce, tak super. Tak jo, tak barevná škála, to všechno uvidíte na našich stránkách. Já ti strašně moc děkuju. Myslím si, že i pro mě to bylo přínosné, že spoustu věcí bych tam ani neobjevila. Takže přijďte vyzkoušet k nám, takže ne už Baby Zen Jojo, ale Stokke Jojo. Presne tak. A budem se na vás těšit. Tak jo, mějte se a děkuju. Ja ešte by som doplnil, že oficiálne v predaji všade od 6.8. Takže tento týždeň to všetko vyšlo. Super, tak jo. Mějte se, pa.